No a taká ešte zaujímavosť je to, že podľa všetkého nám aj tento rok hniezdia myšiarky močiarne. To je opäť druh sovy, ktorý u nás hniezdi v posledných rokoch len vtedy, keď je veľa hraboša. Napríklad okolo Trnavy je neskutočne veľa hraboša. Takže tam boli tieto sovy pozorované, hniezdia na zemi a ako jeden z mála druhov v podstate sov, u nás jediný druh sovy, si stavia aj aktívne hniezdo. Tie tendencie tých múdrych hlav z ornitologického sveta sa upierajú do takého smeru, že jedna z tých samíc je zrejme aj čiastočne samček. U vtákov je to možné, že majú aj samčie, aj samičie pohlavné bunky. Aha. Počúvate podcast Ochrany dravcov na Slovensku Vtáčia akadémia. Čuduj sa svete, aj v dnešnom podcaste Vtáčia akadémia sa stretávame s na slovo vzatým odborníkom Romanom Slobodníkom. Ty sa ešte aj rímuje. To je dobré, dobré. Mali si toto... do reperského sveta. Áno, áno. No tak to sa dohodneme, že budem mať taký vždy taký úvod. Čiže na slovo odborník Roman Slobodník. Pekný deň. Pekný, dobrý. No, dobrý. Počúvaj, pôjdeme samozrejme na to, že čo robia dravce a sovy v júni. Ale predtým si dajme taký ľahký vtáči bulvár a momentálne sú nejaké veľké šoky o tom, prečo zachraňovať alebo prečo sa zachraňujú a nezachraňujú mláďatá. Čo sa deje? Povedz mi. Áno, je to skutočne tak. My v podstate posledné 2-3 týždne už čelíme neustálemu náporu. Nielen teda telefónnych liniek, ale aj našich nervových sústav. Lebo? Z toho dôvodu, že ľudia v dobrom úmysle, to treba ako veľmi zdôrazniť hneď z úvodu, majú tendenciu zachraňovať všetko malé, všetko rozkošné, všetko okaté. Čo je na zemi? Čo je na zemi napríklad, alebo čo sa sleduje pomocou kamier. Uh-huh. No a z tohto uhla pohľadu sme neni úplne nadšení, pretože snažíme sa v tej našej odbornej rovine vždy tie dané situácie vyhodnocovať individuálne a častokrát tie mláďatá, ktoré bohužiaľ, to treba povedať, že nás to ľudský mrzí, prídu o svojich úvodzovkách rodičov, o tie, teda adultný pár, ktorý sa o tie mláďatka stará, tak jednoducho sme doslova kopaní a nútení do toho tieto vtáky zachraňovať, kde však ide to troška proti filozofii samotnej evolúcie a samotnej prírody, pretože tieto vtáky jednoducho by nemali byť zachraňované, pretože z nejakého titulu prišli od tých svojich rodičov. Tým pádom my v podstate, ak razíme tú teóriu, ktorú razíme, že príroda by si mala nechať všetko samo na seba, tak do týchto dejov a vstupov nezasahujeme. Je to jednak časovo náročné, je to jednak finančne náročné a z 90% prípadov ide o druhy, ktoré sú bežné. A máme za to, že tam, kde tie vtáky vypadnú, vypadnú z nejakého dôvodu. To znamená, môže to byť choroba, môže to byť predácia, čiže prirodzené javy. Jasne. A tieto aspekty je veľmi pravdepodobné, že sa prenesú aj na mláďata. Čiže v podstate bereme to aj ako taký očistný proces populácie, prežijú len tie najsilnejšie. A teda tie vtáky, ktoré majú tendenciu byť možno choré po svojich rodičoch a tak ďalej, tak tie sa nesnažíme za každú cenu zachraňovať. Rozumiem tomu, že to je nepríjemné a ľudia častokrát v podstate majú snahu, to je krásne. Majú snahu, ale treba za tým hľadať aj tento aspekt. Najmä napríklad v prípade sokola myšiara, ktorého populácia je 3 až 5 tisíc párov, je na rovinu férové povedať, tých 5-6 mláďat tú populáciu nespasí a nie je ani žiadúce v takomto prípade tie jedince zachraňovať, ak sú po rodičoch teda nejakým spôsobom náchylní napríklad na choroby. Dobre, ale na rovinu si povedzme, že nie, že nechcete zachraňovať, ale jednoducho to riešite tým spôsobom, že to nechávate tak. Tak, presne tak, pretože jednak tie mláďata sa môžu stať aj potravou pre iné druhy, napríklad dravých vtákov. A je tam tá prevalencia, tento rok je veľmi špecifický, kedy vyslovene miznú samice napríklad sokola myšiara. Máme za to, hoci to není laboratórne potvrdené, že tam môže byť nejaká choroba. V ostatných krajinách už je potvrdená vtáčia chrípka už aj na dravcoch a sokoloch. To znamená, môžeme teoreticky uvažovať aj týmto smerom. A tým pádom takéto mláďata skutočne nemáme tendenciu zachraňovať, pretože je tam tá možnosť, že veľa v tej prírode nezohrajú. Ty si spomínal aj, že ľudia majú tendenciu zachraňovať mláďatá, ktoré vidia na kamere. Čiže ja si dám kukaj.sk a vidím, kde čo je. Mm-hmm. A ja si potom to hniezdo nájdem a vidím, že tam je mláďatko, ktoré trpí a idem ho strašne zachraňovať. To až tak? No, presne si to popísal. Ja som to nedávno pozrel a je to zaujímavé, je to nádherné sledovať. Je. Väčšinou na tej kamere nikto nebol, že zrovna vybehli niekde. Mm-hmm. Vieš, tak, ale to už je trošku veľa, nie? To už je také... Nie, to ja by som povedal, že je to také znásilňovanie procesu. Rozumiem tomu, že ľudia, keď to vidia, tak to utrpenie nikto nechce vidieť ani samozrejme, sledovať to. Samozrejme. Na druhej strane, nezakrývajme si oči. Sú tisícky hniezd, kde sa deje to isté, akurát to nie je na kamere. Hej? Takže hovorím, je to úplne bežný, prirodzený proces.
Navyše tento rok je špecificky, že zahniezdili aj vtáky, ktoré by v normálnych rokoch na to nemali, fyzicky, fitnessovo, zdatne, pretože je veľa hraboša. A práve u týchto párov zrejme dochádza k týmto výpadkom, že nedokážu ukrmiť buď všetky hladné krky, alebo jeden z tých adultov to vzdá počas toho hniezdenia. Alebo adult, to je dospelý jedinec, vták, jasné. Alebo dojde teda k tomu, že ten vták jednoducho zmizne. Hej? To je, a tam máme za to, že tam sa teda deje niečo teda iné, napríklad tá choroba nejaká. To je prvá vec, ktorú som chcel poriešiť. Ochrana dravcov na Slovensku je občianske združenie, ktoré sa venuje výskumu a ochrane dravcov a sov žijúcich vo voľnej prírode na Slovensku. To len aby ste vedeli. Poďme k tým dvom dámam, bocianím, ktoré sú v Čechách. My sme sa bavili už o tom, že žijú dve bocianice spolu, super, aj majú vajíčka, ejha, a bavili sme sa o tom, že ale asi nebudú oplodnené z pochopiteľných príčin, ale oni sa vyliahli. No, tak slušne povedané, dal som si vtáči trus do úst. No dobre, a to čo, teda zázrak, alebo ich nejaký samec oplodnil a už sa o ne nestaral, to sú, bociani to tak robia, že sú takí lajdáci chlapi? No práve, že nie sú. Práve, že nie sú. Ad jedna, ad dva, párenie z 90% prípadov prichádzajú k nemu na hniezde, že je to taká malá veľká záhada. Tie tendencie tých múdrych hlav z ornitologického sveta sa upierajú do takého smeru, že jedna z tých samíc je zrejme aj čiastočne samček. U vtákov je to možné, že majú aj samčie, aj samičie pohlavné bunky. Aha. Z tých 8 vajec, aby sme to doplnili, sa vyliahli dve mláďatá. Je medzi nimi aj veľkostný rozdiel. Bude sa odoberať krv, takže zistíme tam potom to otcovstvo, rodičovstvo, že či sú od tej istej samice, alebo nie od tej istej samice. Príroda nám ukazuje svoju silu a ukazuje nám svoju cestu. Ďalšia vec, o ktorej by som rád pohovoril, v jednej z búdok sledujete sikorky, ktoré odchovávajú 4 mladé. Super, to je ako normálka. Akurát, že to nie sú mladé sikorky, ale sú to? Sú to aj sikorky, ano? Sú to aj muchárik. Muchárik. A muchárik je veľmi príbuzný sikorke? Z toho nejakého odborného pohľadu vôbec, ale sú zhodné v tom, že obidva druhy hniezdia v dutinách. Tým pádom na tajňaša, tam tej sikorke fúkol vlastné vajca. To urobil na schvál? Urobil to na že schvál. Že ty sa postaráš, ja som slabý jedinec? Volá sa to ako poistka. A presne táto situácia dokumentuje, že aké je to strašne výhodné, pretože búdky dookola tejto, no, kde hniezdili tie muchariky, skončili zle, boli vypredované buď plchom alebo úžolkou stromovou, ktorá na tej lokalite je, a jedine tieto sikorky prežili a tým pádom prežívajú a teda krmia nielen teda svoje mláďatka, ale krmia aj mláďata muchárika, majú pred sebou pár posledných dní a teda to, čo sa deje v ľudskom svete, sa deje aj v tom. No ale mláďatá sikorky a mláďatá muchárika žerú tú istú potravu. Áno. To znamená, že tá matka sikorka snaživá, ktorá maká okolo nich ako blázon, tá si to nevšimne, alebo si hovorí, OK, aj muchárika nakrmím, nie som mrzka. Tam je ten materinský pud tak silný, že jednak ona tie vajce nevyhádzala, to znamená, zobrala ich za svoje a super, tým pádom to, čo už sa z nich vyliahne, už bere za svoje. Niečo ako kukučky. Bodka. Proste makám a hotovo. Futruje to istou potravou. Takže z tohto pohľadu ten muchárik je rovnaký potravný špecialista, krmie ich hlavne huseničkami. Otázka je, čo z toho bude, keď oni vyskočia z búdy, pretože mláďata sa fokusujú na tých svojich krmičov. A či náhodou muchárik si nebude myslieť, že je sikorka. No dobre, ale nech si to myslí. Funkcia muchárika v prírode je veľmi, veľmi odlišná ako funkcia. V princípe to isté ide iba o to, že či náhodou, ak prežijú tie mláďata, že či o rok nebudú naháňať samce muchárikov, samice sikoriek a samice muchárika nebudú mať chuť paktovať so samcami sikoriek. To by vadilo? No je to v podstate teoreticky slepá vývojová vetva, pretože párením týchto dvoch druhov rozdielných sa nemôže nič vzniknúť. Jasné. Orol kráľovský. Mláďa má vysielačku a je v Rusku. No veď dobre, ako prečo by orol nemohol byť v Rusku, ale tam vy máte nejaké špeciálne vzrušenie. No určite áno, pretože orol kráľovský má tú severnú hranicu rozšírenia v Európe práve u nás, troška do Čiech, trocha do Rakúska. A takéto severné potulky, ja hovorím, že sú výnimočné, ale sú vzácne. Dokonca jedno mláďatko pred niekoľkými rokmi zaletelo až do Fínska. Tento mladíček to strihol do pobaltských krajín, už prešiel najskôr pekne, išiel systematicky Lotyšsko, Litva, Estonsko. Trošku to omrkal, áno. Hej. A potom nešiel doľava na Fínsko, ale išiel doprava na Rusko. Išiel doprava na Rusko, už bol v podstate na úrovni 60. stupňov severnej šírky, alebo dĺžky, teraz neviem z hlavy. Niečo z toho. No. Poslucháč vie. Áno, takže N60 stupňov tam bolo. Áno, áno, áno. A potom to zvrtol pri Fínskom zálive,
takže teraz postupne sa pomaličky vracia dole, ale je to neskutočné. No, on ešte není pohlavne dospelý, takže fičí si a spoznáva Európu neskutočným spôsobom. Doslova. A to je samec, ktorý dostal vysielačku na Slovensku? Áno. Čiže to je akože v úvodzovkách náš orol? Hej, je tu tá slovenská hrdá vlajka, že teda išiel takto na skúsy. No a sú to pre tie pobaltské krajiny veľmi výnimočné zálety. Tam na úrovni možno, že dvoch prstov sa teda pohybuje ten počet záletov. Čiže sme tak niekde na úrovni, že pre Litvu, Lotyšsko, Estonsko je to zhruba okolo nejakého 10. až 15. výskytu tohto druhu. No dobré, a vieme to len vďaka vysielačke, čo je zaujímavé, tí ornitológovia v týchto krajinách ho vôbec nespozorovali, hoci teda dostávali aktuálne informácie. Čiže vy ste hlásili Estonsko a Litve, že máme tam fešaka? Pre nich je to bomba, ako keby u nás bol... A oni ho nevideli? Nie. Uh-huh. Boli v Estonsku, boli na skúsi ho pozrieť, keď dostali aktuálnu polohu. Problém je v tom, že aj my, keď dostaneme aktuálnu polohu a nahlásime to Estoncom, tak už možno, že vtedy bol v Rusku. A to je niečo, ako keby k nám prišiel kondor, priletel? No, kondor asi až tak nie, asi ale nie, súp. No, dobre. Súp. Aha, že súp tu tiež v podstate nemá čo robiť. Hej, súpy sa tu občas takto vzácne vyskytujú. A to je orol kráľovský a v tej Litve, Estonsku a v Rusku tam nepoznajú vôbec orla, alebo majú iných orlov? Poznajú iné orly. No. Aha, dobre. No, a toto je teda za nami... Ten bulvár, ktorý sme si museli prebehnúť, lebo to sú aktuálne situácie, ktoré sa dejú. Sme ochrana dravcov na Slovensku a toto je náš podcast Vtáčia akadémia. Podcast o sovách, dravcoch a nie len o nich. No a poďme teraz na to, čo sa deje v tom júni, čo robia dravce a sovy. No, je to dobrá otázka, zase na skošatou odpoveďou. No. Môžeme si to rozdieť do takých troch kategórií. Časť tých druhov už má hotovo. To hotovo znamená, je čo? Znamená, že po vyhniezdení mláďatka už sú v princípe plus minus samostatné. To sa týka napríklad výraskálneho, myšiarky ušatej, sovy lesnej. To znamená, tu už tí mláďatá sa vyliahli z vajíčok, boli odchované rodičmi. Teraz prebieha akurát ten proces osamostatňovania, respektíve už sú aj tie mladiatá samostatné, to znamená fungujú už bez akejkoľvek pomoci rodičov. Potom asi ten najväčší balík je ten, kde vlastne tie vtáky krmia mláďatka. Najpočetnejší určite, pretože tam zaradíme tie bežnejšie druhy dravcov, sokol, myšiar, myšiak, hôrny, jastraby, obidva druhy, haja napríklad, no a už aj tí veľkáči, teda orly, napríklad orol kráľovský, orol skalný, už má tiež svoje mláďatka. No a ten posledný balík je tam, kde sa ešte len potomstvo liahne. To je napríklad včelár lesný, tiež taký špecifický druh dravca, orol kriklavý, majú niečo spoločné. To sú práve tie druhy, ktoré sa k nám ešte len prednedávnom prisťahovali alebo doleteli zo svojich zimovísk. Tým pádom samozrejme mali nejakú stratu časovú a tým pádom ešte len teraz hniezdia. Zaradil by som sem ešte takú zaujímavú sovu, vírik lesný, ktorá žije častokrát aj na okraji intravilánoch alebo priamo v intravilánoch a ozýva sa v podstate celú noc ako alarm, takže to je tiež taký špecifický zvuk. No a taká ešte zaujímavosť je to, že podľa všetkého nám aj tento rok hniezdia na juhovýchode potvrdené a na juhozápade veľmi pravdepodobné myšiarky močiarne. To je opäť druh sovy, ktorý u nás hniezdi v posledných rokoch len vtedy, keď je veľa hraboša. Napríklad okolo Trnavy je neskutočne veľa hraboša. Takže tam boli tieto sovy pozorované, hniezdia na zemi a ako jeden z mála druhov v podstate sov, u nás jediný druh sovy, si stavia aj aktívne hniezdo. Takže... Vydrž, ja ti rozumiem, ale ja nerozumiem jednej veci. Ty povieš, lebo je veľa hraboša. No ale oni predsa hniezdia v čase, keď netušia, či je veľa hraboša. Alebo oni niekde prídu, kde si povedia, fajn, tu si robíme hniezdo a teraz tie sovy týždeň lietajú a sledujú, či je dosť hraboša, aby vedeli, koľko majú dať vajíčok? Je to pomerne zložitý proces a asi nikdy nebudeme vidieť do hlavy tým dravým vtákom alebo aj sovám. Ale je to tak, že oni vedia, že tam je toho hraboša viacej. Oni sa tam jednak najskôr zastavia, že OK, fajn, bufet a pokračujem ďalej, alebo aha, nejaký motorestík. Lebo v tom čase pred ich hniezdením už tam je hrabošov habadej. Tak. A tým pádom aj kedy a koľko je toho hraboša, tak oni načasujú hniezdenie. Napríklad myšiarky, keď není tá potrava, tak posunú to hniezdenie do júna, do júla, kedy to vykompenzujú vtákmi. Hej? Jasne. Ale keď je dosť toho hraboša, už to marci, tak jednoducho začnú v marci, skončia v auguste, vyvedú dvakrát. A nevyvedú po 3, po 4, vyvedú po 5, po 6. A v prípade týchto myšiarok močiarnych je to to isté. Oni u nás vôbec nehniezdia, to môžu byť vtáky pôvodom z Fínska, Norska a tak ďalej. Ale jednoducho, keď sa tam zastavia a uvidia, že je tam tej potravy hodne, tak idú potom. Prečo by išli ďalej na sever a jednak tam riešili boj o to svoje teritorium, keď tu majú voľno, vykrmia to hrabošmi a jasné, hotovo. Jasné.
Vtáčia akadémia, podcast ochrany dravcov na Slovensku. Dobre, ale ty si hovoril, že niektoré vtáky dohniezdili a už aj vychovali mláďatá, ktoré už sú samostatné. Ja to vnímam tak, samozrejme, predpokladám, že to vnímam zle, ale pre mňa je to tak, že okej, príde dospelý pár, ktorý chce zahniezdiť a urobí si dom v úvodzovkách, hej, nejaký, alebo byt, niečo, kde my žijeme. Skúsim to pripodobniť k nám. A oni potom, keď dohniezdia, to znamená, že ten byt opustia, že už tam ani nefungujú, čiže kde nocujú? On len kdekoľvek si teda sadne a už tam ako si podrieme, že už nechodí do toho domu? Sedí na konári a je mu dobre. No, to je jasné. Čiže tak to je. Tak, v ten tak, moment, ako mláďatá opustia hniezdo, tak vlastne to hniezdo opúšťajú všetci tak. A koniec. Áno, sú verné väčšinou tie staré vtáky tomu okrsku, ako takému. No, že o rok sa vrátia. Áno, ale oni sa aj častokrát fungujú celoročne. Ale jednoducho to hniezdo už pre nich nemá nejaký veľký zmysel, veľkú pointu. To znamená, nechajú kľudne to hniezdo schátrať, spadnúť, zhodiť a tak ďalej. Opravujú ho vtedy, až keď je to potrebné a nutné. Majú k tomu veľmi pragmatický prístup. Z môjho pohľadu majú obrovské sympatie, že častokrát ľudia trávia čas zbytočnými aktivitami na zbytočné veci. Ano. A jednoducho oni investujú do toho vtedy, kedy to má pre ne zmysel a význam. Takže my častokrát aj na jeseň tie hniezda, kde ešte 2-3 mesiace predtým hniezdili, tak my ich nenájdeme. Jednoducho sú dávno spadnuté, sfúčané kvôli nejakej búrke a podobne. No a potom dôležitá vec, čo dochádza, tak dochádza vlastne k takej vyhodeniu poistky, dalo by sa povedať. Tie mláďatá, ktoré boli dovtedy hájené a chované ako v perinke a podávaná im potrava, tak dojde určitý moment, čas, kedy jednoducho tým starými vtákmi nie sú tolerované v tom teritóriu a jednoducho sú vyháňané preč. Dobre, fajn, ako u nás 18-ka, doteraz som ťa krmil, odchod. Teraz hľadaj si svoje miesto vo svojom živote. A držím ti palce, občas sa zastav, v nedeľu na obed. No, v prípade orlov kráľovských možno aj v sobotu na obed, ale v prípade niektorých druhov už sa sem nevracajú. Bude kúra. Jedna drobnosť. Ak sa bavíme o tých dravcoch a sovách, ktoré sú hmyzo, žravé, to sú asi len sovy, nie? No sú aj dravce. Sú aj dravce. A dobre. Častokrát si to nevieme, lebo väčšinou to z tých vývrškov nenájdeme, ale častokrát si aj väčšie druhy dravcov, napríklad myšiaky, prilepšie nejakým hmyzákom alebo dokonca dážďovkou. To je čiže ako si pochutia. Tak. A teraz, keď tie, ktoré sú mesožravé, sledujú si hraboša, tak tieto ostatné si asi sledujú výskyt hmyzu. A ten výskyt hmyzu, oni sa živia len istým druhom hmyzu, alebo akýmkoľvek? Lebo podľa mňa komár nežije 6 mesiacov, že každú chvíľu žije cykli. Nejaký iný druh hmyzu a im je to jedno? Oni proste akýkoľvek hmyz lapajú a sú spokojné? No. Nejde mi o to, že či sa im nemôže stať, že aj je, došla nám potrava, čo teraz? To sa môže stať samozrejme, hlavne v tých dnešných svetoch, kedy jeden deň je potrava, potom nejaký dobrák niečo postrieka a zrazu je potravná báza celá spadne. Hej? Takže toto sa deje aj u tých malých, je to odsledované jednoducho po týchto postriekoch. V záhradách častokrát po nejakého dňa máš 10-11 mladiací kore, ktoré sú perfektné, spokojné, nažraté. A zrazu jedného dňa, hop, koniec. A už končia. Takže to je, tam by si mali aj ľudia tak zodpovedne skôr rozmýšľať o svojom konaní a rozmýšľať, aké to môže mať následky. A v prípade, čo si naznačil v týchto zahnutých zobáčikoch, tak tam je krásna paralela napríklad medzi výrikom a chrústom. Tento rok mali výriky zhruba 2 až 3 týždňové omeškanie, tú hlavnú dobu príletu. Samozrejme, pionieri prišli už v marci, tí neskorší dokonca doleteli až na konci mája. Ale tá hlavná vlna príletu není stanovená nejakým dátumom, ale kedy ju zbadáš alebo kedy vidíš prvé chrústy, pretože to je jeho hlavná potrava. Čiže on nemá problém sa zdržať v tom Stredomori, Taliansku, Grécku, Španielsku a počkať si, pokiaľ nebude vedieť, že už aj tu poletuje veľa chrústov, môžem vyraziť aj tam, pretože kým tam dorazím, už asi aj tam budú chrústy. No počkaj, ale chrúst nie je každoročný. No, chrúst je ako taká dobrota, ako není chuťovečka. Každoročný možno pre nás, pre toho výrika je každoročný. My ho síce nevidíme, ale on ho musí vykutrať. Veď predsa sa hovorilo, že chrústi rok a také. Áno, no, a že raz za 3 roky, dajme tomu. To ako decko som zažíval. Máš potom alternatívu, nie je toho klasického chrústa, ale chrústika, to je taký menší chrúst, chrústik letný. A ten je stále. Ten je každoročne, takže. Dobre, tak nebojím sa o sovy, že by nevedeli čo ako. Teraz sa hovorí dosť o sršňoch azijských, ktoré sú nebezpečné. Hej, prídu na Slovensku jedného dňa a všetky včely nám zničia a bude zle.
A dravce nám nepomôžu s nimi? Alebo sovy? To nie je nič, čím by sa oni živili? No, predsa nájdem také sršnie hniezdo, no a tak môžem si tam... Hej, blanokrídly hmyz je v podstate predmetom jedálnička jedného jediného druhu, takého akože vo väčšom meritku. To je včelár lesný, taký sťahovavý druh dravca, ktorý zalieta veľmi ďaleko, vracia sa ako jeden z posledných, ale on nemá tak záujem ani o tie dospelé jedince, ale skôr o tie plásty. Takže z tohto uhla pohľadu si moc nemyslím, že by to nejak mohla byť priateľská pomoc, pretože tie sršne hniezda sú častokrát zastrčené na nejakom neprístupnom hniezde, kde sa ten dravček kde potenciálne nemá ako dostať. Jasné. Čiže s týmto nám dravce nepomôžu? Asi nie. Jedine, že bude to na tom našom sršňovi, ktorý ho teda nepustí. My mu držíme palce, samozrejme, no. Aj keď sme vtáčia akadémia. A my mu dávame búdky, takže tam častokrát po vtákoch idú sršne. Aha, no. Tak ale no, vymyslíte to tak, aby to iba bolo dobré. Iba tomu nášmu. Áno, no. Len ten lokálny. Dobre, dajme si súťaž. Vlastne si dáme prvú súťaž, odkedy spolu robíme tento podcast. Pustíme si zvuk dravca alebo sovy. A všetci tí, ktorí nás teraz počúvajú a hovoria si, to bude jednoduché, tak je fajn, keby ste napísali na dravce@dravce.sk, kde napíšete, kto tento zvuk vydal. Vy napíšte presný druh vtáka, o ktorom si myslíte, že tento zvuk vydáva. Poprosíme rodový a druhový názov. Tu je ten zvuk a ide o tričko. Takže ak viete, ktorý fešák alebo ktorá fešanda vydáva tento zvuk, tak nám napíšte na dravce@dravce.sk a máme tričko? Máme. Akurát nedáme asi univerzálne a potom do tej odpovede nám môžu napísať aj veľkosť, a teda dámske alebo pánske. Áno, tak tým je to absolútne dané a my vám samozrejme držíme palce, aby ste to tričko získali. Počúvali ste podcast Vtáčia akadémia. Ten ďalší pre vás už pripravujeme.